štúdiu vítam Gabiku, expertku na Feng Shui. Ahoj. Gabika, dnešnou témou je bývanie, dom a jeho karma. Je karma osoby, to znamená, že každý človek sa narodí s určitou tou úlohou, ktorú má zvládnuť a samozrejme potom priťahujeme určitých ľudí do svojho života, cez ktorých sa máme niečo naučiť, posunúť sa, ale takisto priťahujeme aj to bývanie? Určite áno, z praxe to tak proste mám navnímané, že to, čo väčšinou tí ľudia naozaj zažívajú, tak naozaj ten dom to aj vysiela. V podstate, keď mi príde aj klient a dá mi daný dom, tak mám prečítaného človeka. Poviem to takto. Takže podľa toho, aký dom si vybral, už vieš, akým človekom máš dočinenia. Áno, viem, čo zažíva. Aj to, čo zažíva vo vnútri, hej? Áno, že čo rieši. Áno, určite. Dobre, to je zaujímavé. Čo také sa dá prečítať? Určite sa dá prečítať, či rieši nejaké rodinné problémy. To znamená, či sa tam riešilo nejaké dedičské záležitosti, či vychádza dobre so svojou svokrou, hej, či tam nie sú nejaké tie hádavé. Záleží samozrejme, kde má vchod, tieto všetky tie veci, proste to tam, kde má spálňu, kde má šporák a podobne, na čo to má otočené. Takže to všetko nám vie tak nejak ako veľa napovedať a naozaj tam viem vyčítať vlastne, či ten človek má aj nejaký potenciál, čo sa týka nejakého vážneho ochorenia, dokonca aj úmrtí, čo nerada hovorím, ale bohužiaľ. Dobre, a teraz, čo je podľa teba lepšie? Vyhľadať teba alebo odborníka iného, ale teba napríklad prvne si idem kupovať byt alebo dom, alebo pozemok, alebo potom opačne. To znamená, že už človek sa trápi s niečím a potom ťa vyhľadá. Čo je lepšie? Ja si myslím, že lepšie je najprv ťa vyhľadať, nie? Ja myslím, že všetko má ten svoj správny čas. Vieš, sú ľudia, ktorým v danom momente nevysvetlíš nič, lebo na to nie sú pripravení to počuť. Takže ono to tak nejak ide prirodzene. Takže človek tam niečo musí prežiť, odžiť a keď má problémy, tak potom si ťa nájde a vyhľadá. Áno. Alebo potom sú ľudia, ktorí už majú určité vedomosti a už nechcú niečo pokaziť v živote, tak si ťa vyhľadajú. Presne tak. Teraz aj mňa si upozornila na určité veci, keď som riešila bývanie a už viem, že keď budem riešiť to bývanie, alebo by som chcela riešiť, tak jednoznačne to budem s tebou konzultovať, lebo viem, že čo to je, keď niečo nesedí a nie je v súlade s tým Feng Shuiem, to znamená z energetického hľadiska, keď to bývanie nie je takéto podporujúce, tak už viem z vlastnej praxe povedať, že čo keď to nie je takéto podporujúce, ale sú tam voľajaké problémy. Áno. Nuž, ale čo v prípade, že do domu, predpokladajme, že sa jedná o dom, ide bývať 5 ľudí. Okay. Ako sa to dá volať tak celé zosúladiť, aby každý mal taký ten svoj pokoj, aby každý tam našiel to svoje šťastie, zdravie, všetko. Dá sa to vôbec? Určite. Vždycky vychádzam vlastne, keď aj mám klientov, ktorí prídu s nejakou väčšou rodinou, tak riešim každého člena zvlášť. To znamená, že niekedy sa aj stane, že síce si to naplánovali nejak, že budú umiestnení v daných izbách a ja ich prehádžem. Pretože mám na to svoje nejaké dôvody, ktoré samozrejme s tými majiteľmi riešim a môže to toho človeka úplne niekam inám posunúť. Takže vždycky sa riešia všetci členovia rodiny. To je na 1,000,000%. Bez toho to nejde. Dobre, ale napríklad vchod pre niekoho bude... Áno, tu sa v takých tých dnešných časoch sa povráva, že sa to má orientovať na hlavného živiteľa rodiny. To znamená, ak to je otec, tak je to otec. Ak to je žena a je to v poriadku pre tú rodinu, tak je to žena. Nie je to úplne pravda. Vždycky je dobré, aby sa to tam urobilo tak, aby to bolo dobré pre celú rodinu. Preto sa veľa ľudí orientuje napríklad takí tí už zanietení, ktorí už vedia trošičku viac o Feng Shui, vedia, že majú svoje priaznivé a nepriaznivé smery. A veľa ľudí proste je z toho vystrašených. Minenku, ja mám vchod na juhu a to je môj nepriaznivý smer. Čo teraz? Teraz proste ako strašné niečo. Ale oni nevedia napríklad, že z iného uhlu pohľadu tam môžu mať časové energie, volá sa to školy lietajúcich hviezd, tak tam môžu mať energie, ktoré podporujú hojnosť a zdravie tej rodiny.
A je to o mnoho viac ako to, že zrovna pre toho daného člena rodiny to nie je priaznivý smer. Ale to tí ľudia nevedia, pretože si prečítajú základné veci a idú v nich a myslia si, že to je to gro a žijú v tej myšlienke, že je to pre nich špatné. Ale ono tak vôbec nemusí byť. Takže vždy sa zosúľaďuje ten dom na mieru pre celú rodinu. Pre mňa je dôležité, aby tam boli dobré energie. To je to najviac. A potom to je ten základ, ktorý tam pramení pre celú rodinu. To, že pre jedného z nich to není priaznivý smer, není koniec sveta. My ho podporíme inak. My ho podporíme zase v tej izbe. Aha, dobre, super. A teraz, ty pomôžeš rodine nájsť ten pozemok, respektívne odsúhlasíš, postavia dom, aby to bolo tip-top. Viem, že spolupracuje s architektom, takže robíte aj takto spoločne, spoločné projekty. Ale keď už raz zariadiš ten dom, zostane to takto na, čo ja viem, 20 rokov? Alebo treba počasie urobiť určité zmeny? Určite áno, veľa ľudí si strašne myslí, že proste ja to mám urobené a končí to tým. A to tak nie je. Hej? Čiže za prvé, každý rok prichádzajú nové energie, veď to sami vnímame v tom živote, že jeden rok máme lepší, druhý rok máme horší. Alebo sa to postupne stúpa a potom zrazu boom a prepad. Hej? Tak to je to proste aj v tých domoch. Čiže sú veci, ktoré si tam vieme postupne ako keby podporovať a vieme ísť stále v súlade s Feng Shui. Preto vlastne ja už vnímam to z tej praxe, že ja musím vzdelávať tých ľudí, aby vedeli aj oni trošičku pracovať s tou hlavne vnútornou intuíciou a aby aj využili vlastne tieto teórie, ktoré máme, tieto školy Feng Shui, na to, aby sa mali dobre aj o 5 rokov. A áno, za 20 rokov to musíme oprášiť. Bez toho to nejde. Za 20 rokov sa aj človek zmení. Takže jeden dom, ktorý vyhovoval pred 20 rokmi, robí niečo iné o 20 rokov. Teraz čo navrhuješ? Presťahovať sa? Nie. To nie. To ani neznamená, že by mali predať a vymeniť kompletne nábytok. To nie. Ale skontrolovať. Skontrolovať, či nie je niečo, čo vieme podporiť viac. Hej? Vieš čo? Poviem teraz takú zaujímavú vec, aj keď je to negatívna, ale myslím si, že z toho sa dá poučiť. Jedná sa o manželov v určitom veku. Prišli do dôchodkového veku, predali svoj pôvodný dom, postavili si nový dom a obidvaja do roka ťažko ochoreli. Je to s tým domom? Niekto si to tak spojí, že nasťahovali sme sa, ochoreli sme. Je toto načasovanie. Proste prišli tam, dom niečo má. Ja neviem, ja som ten dom nevidela, takže nemôžem povedať. Je to novostavba? Áno, ja musím povedať, že bohužiaľ v 9. perióde, to od roku 2024, už pol roka predtým, čo sa vystavalo, tak všetky tie domy bohužiaľ majú jednu veľmi nepriaznivú energiu a veľmi záleží, kde sa nachádza. Takže ak sa nachádza vo vchode alebo v tom facingu, to znamená, odkiaľ dom čerpá tú hlavnú energiu, tak bohužiaľ tým ľuďom, niektorým členom sa môže naozaj hodne pohoršiť. A zase záleží, hej, aký je rok. Takže môže sa 5 rokov nič nediať a bum, 6. rok sa niečo udeje. Ale nie je to vina toho domu. Proste človek si to má nejak takým spôsobom v podstate zažiť. Áno, vie sa tomu vyhnúť, keby o tom vedel, ale otázkou je, keď mu poviem, že tam je to a to, naozaj sa rozhodne odísť? Pretože mám klientov, ktorí mi povedia, ale ja nemám inú možnosť. Tu sa nič nestáva. Ja musím zobrať tento pozemok. No tak dobre, tak ho zoberme, ale tam, kde je tá špatná energia, urobíme šatník. Urobíme tam miesto, ktoré nevyužívate. Hej? Čiže možnosti sú, toto je tá varianta, že áno, dá sa tomu predchádzať. Takže dá sa tomu predchádzať, dá sa tomu vyhnúť. Vyhnúť, áno. Aj v tom prípade, že oni už ochoreli, dá sa ten dom prerobiť tak, aby tá energia sa troška tak pretočila, aby dalo by sa, ale záleží. Nevidela som ten dom, takže bavíme sa naozaj všeobecne. Ano. Ak by tam napríklad to bolo naozaj facing toho domu a bola by tam práve táto rakovina a ešte by tam mali aj vchod, tak s tým veľa neurobím. Ja si pamätám to, keď ja som riešila bývanie a bývala som asi rok tam, kde bývam. Ty si ma upozornila, že ide ti zlá energia od vchodu. Dávaj si pozor. A áno, z horoskopu mi vychádzali straty, ale nevedela som to bližšie definovať. A
a mne tam začala horeť elektrika. Takže presne v tom mieste, kde si určila, že na toto si mám dávať pozor, ja som si to aj vedela predstaviť, čo tam môže byť. Áno. Že môže tam byť krádež, môže tam byť niečo, takže vidíte, nemusí to súvisieť s krádežou, ale môže sa jednať aj o technický problém. Takže aj toto sa stáva, tak preto je dôležité vedieť, že kde sa nachádzajú tie zlé energie, alebo ako sa chrániť. Vtedy som ťa nepočúvala, teraz už ťa počúvam. Ale ja si myslím, že väčšina ľudí je takých, že najprv neveriacky krúti hlavou, že no čo sa mi tam môže stať, čo sa môže udiať. A môže. Áno, aj pri mne, čo naozaj sa zaoberám astrológiou a videla som, že tam hrozia straty, nevedela som si predstaviť, že keď som obozretná, keď si dávam pozor, čo sa môže pritrafiť, pritrafilo sa. Jasne. Takže áno, dá sa. A ja prekvapila ti len chcem povedať príbeh dokonca z vlastnej rodiny, kde bolo hrozne milé, pretože môj bratranec vie, že robím feng shui, ale vieš, jak proste nejak sa tým úplne nezapodieva, ako väčšina ľudí, to sú nejaké tie kraviny, nejak sa tým nezapodievajme. Ale jeho nová manželka, tá na to počula veľmi, a lenže už mali urobený projekt nad stavbu, nad rodičmi. A tá ma oslovila s tým, že ona vie, že rodičia sú veľmi chorlaví, že celá tá rodina proste cukrovkári, ťažké proste problémy zdravotné. Či by som sa na to nepozrela, na ten projekt, tak som sa na to pozrela a hovorím, no, tuto má byť krb, hovorím, to sa mi nepáči. Tu by ste ten krb nemali mať. No ale to bude vytápať celú domácnosť, proste ja to chápem, ja všetko chápem, ale tam nie je dobrý. Hrozí proste niečo špatné. A tak sa aj stalo, do roka vyhoreli. Krb tam už dneska není. Takže dá sa to riešiť aj inak. Áno, ale bohužiaľ fakt niekedy ľudia potrebujú zažiť, vieš, ale takí sme asi všetci. Málo kto zareaguje na to, niekto mi poradil a urobí to. Väčšina ľudí bohužiaľ potrebuje zažiť, aby pochopili a posunuli sa a vnímali. A čo s ľuďmi, ktorí sú nepoučiteľní? Na čo si treba dávať pozor, keď kúpujete hotový dom? Ja ešte som ti nepovedala, ale teraz sa o tom dozvieš. O jednom dome, to je taký zaujímavý príbeh, ja som skúmala ten dom. Totižto ten dom má teraz 4. majiteľa. Nie je to starý dom, možno ten dom má 20 rokov, možno ani toľko nie. Ale každý, kto sa tam nasťahoval, tak začal mať partnerské problémy, sa rozviedol. Takže vzťahy rozbité. A teraz má 4. majiteľa, 4. majiteľ je rozvedený a všetci skončili pri alkohole. A ten dom sa nachádza oproti cintorínu. Teraz robí to ten dom, robí to ten cintorín. Áno, v tomto prípade to tak vnímam. Ale nevyberá si ho človek, ktorý to nemá zažiť, ešte to poviem. To znamená, že oni sa museli rozviesť, alebo mali sa takto tie vzťahy všetko je, jak má byť, jak sa hovorí. Takže áno, mali to zažiť a ten dom im bol v tom nápomocný. Tak by som to asi zhrnula. A ak by prišiel niekto, kto by to chcel inak a chcel by to zmeniť, tak zmení aj karmu toho domu. To znamená, že začne riešiť, čo tam je chybné. To znamená, že človek môže sa nasťahovať do takého domu vedome, že vie, že tam je niečo zlé. Že niečo tam je zlé, určite. Niečo tam nie je v poriadku. Napriek tomu si ten dom kúpi a môže mať šťastný partnerský vzťah? Určite áno, určite áno. Tak to je zaujímavé. Len to musí poriešiť. Aj mám klientov, ktorí treba zriešili práve tieto vzťahy. Často sa mi ukazovali vlakové trate za domom. Bol veľmi častý problém. Ide o to, že proste za tým domom, keď je pohyb, nie je tam pokoj, nie je tam kľud, tak ten priestor za domom v podstate nemôže vytvoriť bezpečný tzv. Prístav, hej, pre ten vzťah a aj pre zdravie. Takže vždy je to také narušené. Takže často vnímam vlakové trate, cintorín väčšinou sa mi spája bohužiaľ s chorobami, menej s tými vzťahmi, ale záleží naozaj, že jak to je ďaleko, jaký je pohľad na ten dom a podobne, hej. A ako to je, lebo naozaj, ešte ja keď som bola dieťa, pochádzam z dediny, tak ten cintorín bol mimo dediny. A teraz, keď sa na to pozerám, tak ten cintorín je uprostred dediny. Aha, že to už obrástlo. Že už to tak obrástlo. A dokonca tam, kde je pochovaný môj otec, tak možno
metre odtiaľ je rodinný dom. Je to v poriadku? Áno, neznamená to teraz pre všetkých naokolo, že budú sa mať zle. To tak nie je, hej. To znamená, že tam v tom dome proste je niečo, čo naozaj je silne prepojené s tým cintorínom. Ale hovorím, bavíme sa vo všeobecnej úrovni a ťažko sa mi hovorí k tomu napriamo. Zažila som, kde bola rakovina, hej, v spojení s cintorínom. Ale zažila som rodiny, ktoré s cintorínom nemali absolútne žiaden problém. Takže nemali žiaden výhľad na ten cintorín. Bol vedľa, ale ani jedno okno sa na neho nedívalo. Takže je len rozdiel, jak ten cintorín pôsobí, hej, na tú rodinu. Lebo ja som čítala, že cintorín by mal byť zhruba takých tých 500 metrov Ideál, od prvého určite, domu. Určite. Takže určite podľa áno, teba súhlasím. Súhlasíš, áno, ale áno. ako aj keď je ten dom na blízku, tak nemusí mať negatívny vplyv. Nemusí. Takže aj túto, čo som spomínala, tak môže tam byť iná súvislosť, niečo iné. Určite. Čo je zaujímavé, tak tá žena uzdravila, úplne inak vyzerá, má veľa energie, ktorá odišla z toho domu a ten jej bývalý manžel, tak poviem to tak, išiel dolu vodou a alkohol začal tam uradovať. Takže to predpokladám, že to je jeho karma, že on tam má niečo odžiť, keď on tam zostal v tom dome. Áno, určite ale áno. má možnosť sa spamätať a má možnosť ako urobiť určité zmeny. Nikdy nie je neskoro. Určite, ale vždy je to ona vo vnútri, ak sa rozhodneme, kam sa chceme posunúť. A taký človek je práve taký, čo väčšinou ten, čo má oslovy ešte predtým, než vôbec ide stavať. Dobre, čo také vysoké napätie teraz, keď riešime okolie toho domu? No, nie je to úplne ideálne. Vždycky je dobre, keď to je ďalej od domu, jednoznačne, čo najďalej od domu. A už tí, čo to tam majú, tak je dobre tam vystavať nejakú prepážku. Ale stále tá výška toho proste není možná úplne. Vždycky to proste je vyššie, než keby sme tam dali nejaký múr. Takže tie opatrenia úplne 100% nikdy nebudú. Vždycky je dobré proste vyhľadávať si také priestory, kde naozaj nie ste úplne poblíž. Áno, lebo keď si spomínala tú vlakovú stanicu, ja som sa minule pozerala na jednu vlakovú stanicu, že vlaková stanica, tam je X, Y toho vysokého napätia, je tam cesta, sú tam domy. A ja som sa na to pozerala, že aj to musí byť rušivé, že tie vlaky prichádzajú, odchádzajú, určite. Že tie zvuky, človek si na to zvykne, ale nie je to také pokojné. Také pokojné, áno, ja si určite. myslím. Hej, áno, aj základná škola napríklad. Človek by si myslel, že vôbec nevadí, keď bývam pri základnej škole. Možno, keď máte 25 a máte práve miminko, tak je to v pohode. Ale človek, ktorý už má treba z 55 a už chce kľud a zrazu vlastne pred jeho domom je extrémna aktivita, pretože deti sú vlastne strašne jangové. A teraz to tam máte dennodenne, tak vy môžete byť neskutočne vyčerpaní z toho. Hej, čiže skutočne záleží, kde ten dom sa nachádza. A ešte taký zaujímavý prípad, aj príklad. Teraz som si spomenula, že dedina, z ktorej ja pochádzam, kúsok od nás je tam taká zákruta. Teraz ten dom už zbúrali, ale tam bol dom a ten dom tiež niekoľkokrát menil svojho majiteľa. Má vplyv na nás aj tá cesta? Neskutočný. Lebo to bolo presne to, že veľmi ostrá zákruta a ten dom ako priamo mieril na tú cestu. Áno, ono sa to nazýva takzvané, vo Feng Shui sa tomu hovorí šači. To znamená nepriaznivá ostrá energia. Ona mierí priamo na ten dom. To znamená, že pokiaľ niekto to tam nezmení a neurobi tam nejakú zábranu, aby to spomalil, tak na ten dom to tam bude stále mierené. A záleží, v ktorom čase bol postavený dom, tak na to vlastne pôsobí. Ja teraz neviem. Aktuálne som pochopila, že sa tam často menia ľudia, ale ja neviem, čo riešia. Hej. Že niečo, čo tam riešia a nevyriešili, takže tam len na chvíľočku prídu, niečo si poriešia a idú zase ďalej. Tak svojím spôsobom ten posledný majiteľ asi to vyriešil, preto lebo ten pôvodný dom zbúral a kúsok odtiaľ do tej záhrady postavil. Takže tam už tá cesta priamo nemierí na ten dom. Takže asi podľa všetkého sa posunul, že? Áno. Super. Takže to sa dá. Určite. Dobre. Záhrada. Tam musím upozorniť na bazény. Veľký pozor na to. Ľudia sú šťastní, že majú bazény, ale je strašne dôležité, kde je umiestnený ten bazén. Pretože projektant sa díva na svoj projekt z hľadiska očí a praktičnosti, ale Feng Shuista sa na to díva z hľadiska zdravia. Pretože ten bazén dokáže robiť strašne zlé veci, alebo naopak veľmi dobré veci. Takže je veľmi dôležité naozaj, ak už niekto ide do vodného toku,
zvážiť, poradiť sa, či tam je vhodný. Pretože si človek prihodí také závažné ochorenia, že ani nevie jak. To vydávam pravidelne proste v praxi. A neurobíte s tým nič, pretože tí ľudia samozrejme postavili čerstvo dom, majú tam bazén, sú šťastní, že ho tam majú a tým to končí. Hej. A proste ja ten bazén rušiť nebudem, veď to stálo kopec peniazy. Samozrejme, tak v pohode, tak chodlavejte ďalej. Za 20 rokov možno dospejete k tomu, alebo naopak sa odsťahujete, alebo necháte to tak. Pretože mám aj klientov, ktorí sú už závažne chorí. A upozornila som ich, že tam majú 3 bazény. No ale moja rodina sa chce kúpať. Ja viem, ale vy už ste na vozíčku. A lekári vám nevedia pomôcť, už poslali domov. A nemá identifikovanú žiadnu chorobu. A taký človek proste stále nepochopil, že ten dom a tá voda, to veľké množstvo tej vody, v tom jeho pozemku mu blíži. A nezmenia to. Vieš čo, tak teraz mám otázku. Chodím na prechádzky, potrebujem si vyvetrať hlavu a pozerám sa na jeden dom. Krásny dom, je krásne zrekonštruovaný, za domom je bazén a majiteľ ten dom nevie predať už možno niekoľko rokov. Môže to mať spojitosť? Určite, môžu tam byť straty. Ten dom vyzerá naozaj že tip-top a už veľmi znížil aj tú cenu. Tá cena je vynikajúca. Napriek tej cene ten dom nevie predať. Takže tí ľudia intuitívne vycítia, že ten dom pre nich nie je priaznivý a preto má problém ten dom predať. Áno, určite áno. Takže ten dom, keď má dobrú energiu, tak nie je problém ani s predajom, je to tak? Určite, to je jedna vec, ale môže byť aj daný rok zrovna zlý, hej? Nemusí to byť, že to tak je nastálo. Môže to byť len daný rok, že je vrcholové proste zlé obdobie pre ten daný dom, ktoré bude znova za 10 rokov. Tak zrovna to proste je ten rok a oni sa zrovna snažia proste to predať. Takže to je obdobie, kedy proste musia prečkať. Alebo zvoliť proste nejaký daný určitý mesiac, daný deň na to predvádzanie, hej? Že fakt sa radiť. Na čo si treba dávať pozor pri stavbe domu alebo pri kúpe bytu? Viem o tom, že vchodové dvere by nemali byť oproti toaletám. To som videla v niektorých domoch a keď tie domy sledujem, lebo však tiež sledujem takéto veci, tak viem, že majú neustále straty. Na čo si treba ešte dávať pozor? Čo je to také, že fúha? Najdôležitejší je pravidelný tvar. To je základ. Tam, keď začnete, tak už máte vyhrané polovicu. Pretože ten pravidelný tvar vám dáva možnosti. A ako náhle ten pravidelný tvar tam není, tak vám uberá z tých možností. Či už mať partnerku, partnera a podobne. Deti. A to je jedna vec. Druhú vec, ktorú by som riešila, je určite to okolie. To znamená pozrieť sa z okien, na čo ľudia vidia. Či proste út tých domov, ak tam je nejaký fakt elektrický stĺp, ktorý je strašne blízko, tak tam môže mať naozaj vplyv na určitého člena rodiny, ktorý môže mať fakt nepekné skúsenosti v živote. Hej. To by som si určite sledovala. Tie ostré cesty, jak si spomenula, práve také tie priame cesty na dom, to je taktiež nie úplne ideálne. U bytov záchod naproti áno, ale není to koniec sveta, tak by som to asi povedala. Sú horšie veci. Áno, sú horšie. Takže toto úplne nepovažujem za niečo strašné. Čo je také horšie ešte? U bytov za mňa ten nepravidelný tvar. Už som zažila v praxi, kde rovna býval mladý pár a strašne sa snažili podnikať obidvaja. A pred domom, keď mi naposielali vlastne videá, som videla, že presne pred domom, ako fakt vo vzdialenosti asi 10 metrov, mali ďalšiu výškovú budovu. Takže tie príležitosti k ním nemali jak prísť. Bývali na vysokom poschodí, takže v takom prípade do toho domu neprichádza cez vchod tá energia, ale prichádza to naozaj bohužiaľ až z výšky. A ono to nie je jednoduché, aby to vôbec do toho bytu vstúpilo. Takže vždy je lepšie, keď nebývate príliš vysoko, a keď už bývate príliš vysoko, tak ten výhľad by mal byť otvorený, vzdušný, aby tie energie k vám aj mohli prísť. A hlavne, aby to bolo vetrateľné. Nie, že proste sú tam pevné okná, človek sa vôbec poriadne nepootvára, čiže z toho výhľadu oni nemá jak prísť tá energia. Že aby to neboli teraz tie moderné budovy, kde naozaj až v izbách sú okná, ale aby naozaj v tom výhľade sa dalo otvoriť a vetrať. Aha. A čo také teraz také tie radové zástavby? Lebo tam je menej toho svetla.
No, není to úplne ideálne. Hej, v prvom rade ten priestor je o svetle a vzduchu. V podstate tá energia je ako takým, nazvime to aj dychom. Hej, je to taký dých. Takže je veľmi dôležité, aby ten Určite. byt bol alebo dom presvetlený, Tak. aby sa dobre vetralo. Čo v prípade, že niekto si kúpi starý dom alebo starý byt? Ako energie tých pôvodných majiteľov tam zostáva, alebo čo treba skúmať? Kto žil tam, ako žil, aké mal choroby, alebo... Určite vždycky, keď máme tú možnosť, tak ma zaujímajú pôvodní majiteľia, pretože to hodne napovie. Ale napovie to aj o tom, že či sa, samozrejme, ak sa medzi tým menila strecha, tak sa medzi tým aj pomenili aj energie. V podstate vo Feng Shui je to tak, že ako náhle sa dom... V tom momente, keď sa oddelí nebo a zem tým domom, tou strechou, tak to je moment, kedy vlastne ten dom bol zastrešený. A ako náhle sa to znova otvorí, tak to je nový príval energie v danom čase. Hej? A v byte, keď sa nasťahujete do toho bytu, ktorý síce je starý, celý ho sa rekonštruuje, všetko staré sa dá preč, tak už s tými materiálmi, ak sa to tam celé všetko dáva preč, už tým mizne tá, ako keby... ten podpis toho človeka, ktorý tam bol predtým, to je jasné. A tým, že už je iná doba, ako bola pred 40 rokmi, keď tam žil ten človek, tak naozaj vám sa môže dariť úplne inak, ako sa darilo jemu. Takže nemusíme sa báť od toho, že kto tam žil predtým a teraz voľaká tá energia tam zostáva. Nie. Keď teraz rovno som mala klientku, ktorá pobrala trošičku po takom bláznovi nejakom starom, ktorý vyvádzal v dome, mala z toho strach, ale tým, že ten vchod má priaznivý, má tam hojnosť, energie sa nám pomenili, absolútne nemám žiaden problém. A kompletne to tam čistí, takže v pohode. Čo je potom ešte také dôležité, keď riešime to bývanie? Napríklad dekorácie alebo farby? Farby z pohľadu tradičného Feng Shui sa neriešia. To, čo si všade dočítate proste o farbách, tradičné Feng Shui neriešilo. Dokonca takí tí najväčší majstri hovoria proste, že to nie je Feng Shui. Ja to ani nenazývam Feng Shui, ja to spájam s Bazi, čiže s tou čínskou astrológiou a priamo s tým človekom. Ale tie jednotlivé energie sú spojené s prvkami. A tie prvky sú spojené s určitými farbami. Ako oheň máme automaticky spojený s červenou. Vodu máme automaticky spojenú s vodou. Takže ak potrebujeme podporiť nejaký prvok a my si ho vieme podporiť aj tou farbou vizuálne, že to navnímame ešte viac, tak je to v poriadku. Hej? Takže určite je to len plus. A čo sa týka materiálov, vždycky je dobré, keď človek volí také tie prírodné materiály. Dneska, bohužiaľ, prídete do novostavby a všade je lepidlo. Všade je lepidlo, to dýchame, není to úplne ideál. Takže keď sa dá, určite posteľ z masívu, určite nie kovovú, pretože sú vodivé, ak sú tam nejaké špatné proste podložia, nejaké geopatogénne zóny, tak v takých prípadoch tá posteľ je ešte viac vodivá. Prikryvky pre alergikov, pozor na to, proste taktiež veľakrát vodivé materiály, ktoré ešte viac zosilnia. Takže ľudia, ktorí nemôžu spávať, fakt nech sa zamyslia nad týmito vecami. Kovová posteľ, prikryvka pre alergikov, či tam nie sú materiály, ktoré by mohli ešte viac posilňovať to, čo tam je špatné. Hej. Kvety v spálni napríklad nie sú odporúčané. Taktiež písala mi pani, že nemôže spať v nejakom dome dôchodcov. Tak mi poslala fotografie, keď som to videla, tak hovorím, kto by tam spal. Plné kvetín to tam mala, ale že plné. Proste pani mala z toho radosť. Ja viem, že máte radosť, ale to dajte niekde do nejakej spoločenskej miestnosti. Tie kvety žijú, oni dýchajú. A oni žijú aj v noci. Oni vás nenechajú spať proste. Takže pani to odstránila a bola úplne skvelá. Za mesiac napísala, že ešte spí. takže takéto maličkosti fakt dokážu strašne zmeniť veľa vecí. Čo sa týka dekorácií, veľa ľudí používa také tie sušené rôzne kvety. Nemám nič proti tomu, ale v podstate ide o mŕtvú energiu. Jasné, aj drevo je už mŕtvá energia, už to nie je to živé, ten živý strom. Ale furt je to také, máte z toho inú emóciu. Z tohto mám emóciu, ten strom je príjemný, hej, je teplý. Ale keď sa pozrite na sušenú kvetinu, tak proste ja vidím mŕtvú kvetinu. A to je realita. Tu nevidím mŕtvý strom. Tu vidím niečo, čo mi slúži. Ale tá kvetina má predstavovať kvetinu, ktorá mi má robiť radosť. A
ale ona je mŕtva. Takže proti sušeným kvetinám som určite. A čo povieš na kožu? Jedno obdobie boli veľmi moderné kožené sedačky. Teraz ľudia veľmi preferujú kožu na zem alebo len tak ako prikrývku. Tak čo povieš na kožu? Ja osobne s tým nemám žiaden problém. Je to proste prírodná vec. Je to otázka toho, či niekto to chce mať doma alebo nechce kvôli zvieratkám. Mne sa to osobne veľmi páči, ale kvôli zvieratkám to nemám. Ale napríklad v prípade, ak človek nemôže spať a naozaj sa tam potvrdí nejaká tá geopatogénna zóna, tak taká ovčia kožušina je úplne paráda dať práve pod posteľ, kde nám extrémne pomôže. Ja to odporúčam aj do postele, pokiaľ má človek problémy s obličkami. Je to super. A keď sme už pri tom, tak sa ťa opýtam na kúrenie. Preto, lebo ja sa zaoberám tradičnou čínskou medicínou a podľahové kúrenie je síce dobré, ale dosť vysúša vodu z obličiek. To znamená, oslabuje to yin obličiek. Ako sa na to pozeráš ty, ako expertka na Feng Shui? No, není to úplne ideálne pod postelou. Pretože je to aktívna voda. Je to niečo aktívne a človek má odpočívať. Takže môže to narúšať mierne spánok. Ale to sa dá urobiť tak, že sa to dá obísť. Áno. Ale odporúča sa, alebo aké kúrenie sa odporúča? Na tuhé palivo, alebo... Nikdy som sa nad tým nezamýšľala. Väčšina ľudí proste už príde s hotovou vecou a do toho ma väčšinou nenechajú kecať. Asi takto to poviem. Ale ako si spomínala u toho tvojho bratranca, že tá piecka... Áno, je dôležité, lenže to je niečo iné, vieš, keď si zoberieš... Lebo on s tým išiel kúriť. Áno, ale to bolo... Oheň sa považuje vo Feng Shui za tzv. Dračie ústa, čo sa týka šporáku a čo sa týka krbu. A tam je to naozaj veľmi dôležité, pretože tam sa vlastne otvorí sa tam tie krbové dvierka, alebo sa otvorí tá rúra, hej, na tom sporáku. A naozaj to proste ide na určité smery, kde sú určité energie a buď to podporí to dobré, alebo naopak aktivuje to, čo nechceme, väčšinou zdravie. Alebo už sa mi stalo, teraz odskočím od jednému prípadu. Manželia mali hlavy postele, spali takýmto spôsobom, tuto mali nasmerované hlavy a takto cez tie hlavy boli dvere do kuchyne a rúra sa otvorila presne na ich hlavy. Vieš, jak skončili? Vyhoreli. Totálne vyhoreli, obidvaja. Sa rozviedli a pán úplne mimoň. V úvodzovkách. Čiže tam je hrozne dôležité fakt aj rozumne premýšľať, kam sa dáva tá rúra, aby to nesmerovalo nielenže na nepriaznivé smery, ktoré bežný človek nevie, ale bežný človek aspoň vie premýšľať, či to má význam, aby to bolo nasmerované na nejaké vchodové dvere. O to viac na nejaké vchodové dvere do spálne. Hej? Proste to nie je dobré. Takže tam sa rieši oheň z tohto uhlu pohľadu. Čo sa týka tej výhravnosti kvôli kúreniu, tam v podstate je to také ako pálenie pod nohami. Hej? Nie je to úplne ideálne. Vždycky je proste dobré, keď to je na jednom mieste, kde to je vhodné, aby topí to celú tú miestnosť a aktivuje to, čo to má. To je ideál. Dobre. A ešte zostaňme pri ohni. Varenie. Podľa tej tradičnej čínskej medicíny ideálne je variť na ohni. Dnes už takú tú možnosť nemáme, alebo málo kto má, už sa nepoužívajú piecky, tak potom druhým tým najvhodnejším spôsobom je plyn, lebo tam ešte je ten oheň, až potom prichádza ako elektrický šporák, potom sklokeramika, až na tom poslednom mieste je indukčná platňa, ktorú my veľmi neodporúčame. Ako je to z pohľadu Feng Shui? Stále je to oheň. Takže aj u teba je to Stále oheň. je to oheň. Tiež má byť umiestnený na správnom mieste. To je kde? No, u každého je to inak. V každom priestore je to inde. Ale čo sa týka tej indukcie, tam sa zastavím, tak tam naozaj tie merania ukázali, jak to fakt negatívne pôsobí na nás. Je to silný elektrosmog, takže to svojim klientom fakt zakazujem. To proste na tom trvám, aby do toho vôbec nešli, pretože tie ženy si to vôbec neuvedomuje, koľko času trávia proste v kuchyni, varia, stoja a práve tieto naše ženské záležitosti si nahrievajú tou úžasnou indukciou. Ale novinka sveta. Áno, lebo v
každý sa pozerá na to, že niečo tam ušetrím energiu, čas. Ušetria seba. A to som chcela povedať, že neušetria na svojom zdraví, lebo tu síce niečo ušetria, ale tam zás budú hľadať riešenie na svoj zdravotný problém, takže vyhodia peniaze tam. Poviem to tak, vyhodené peniaze preto, lebo jednoducho dá sa to riešiť inak. Áno, súhlasím. Čo je ešte také napríklad? Je úplne jedno, kde sa nachádza kúpeľňa, toaleta? Nie, zase to individuálne, alebo čomu sa máme vyhýbať? Je to individuálne. Tam napríklad zase poviem to všeobecne, pretože sú domy, kde nás to pustí a kde nás to nepustí pri tom projektovaní, hej. Ale vo všeobecnosti není úplne dobré, ak to je v jednom z vašich priaznivých smerov, ak ste hlavný živiteľ rodiny. Pretože ak tam máme odpad, tak nám tie peniažky naozaj utekajú tou cestou. Takže tie energie vplývajú aj na toto, takže nie je jedno, kde čo máme. Áno. Dobre. A ešte jeden taký príklad poviem, zaujímavý. Veľmi príjemná žena, atraktívna žena, milá, nekonfliktná a partneri ju podvádzajú. Už je teraz, ja nechcem povedať, v koľkatom vzťahu je, dá sa tomu voľakým spôsobom zabrániť? Dá sa niečo zharmonizovať? Určite áno, musela by som byť ten daný dom, ale môže tam byť energia, ktorá tých chlapov k tomu vedie taktiež. Aj to, že si vyberá toho daného chlapa. Je to teraz jej energia, alebo je to s energiou ako všetkých toho troch, bývania? toho domu, jej a jeho. Vždycky je to prepojené. Vždy. Hej. Dobre. Čo sa dá ešte vylepšiť skrz bývanie? Vylepšiť? Určite sa dá vylepšiť to, že veľa ľudí v podstate žije s nahromadenými haraburdami. A je veľmi dôležité, že kdokoľvek nerieši treba poradcu Feng Shui, neriešite svoje priaznivé smery, tak sa mu nedarí, tak možno, že keby si vyčistil práve tie svoje 4 priaznivé smery a mal by ich perfektne zorganizované, nemal by tam faktúry, ktoré má zaplatiť, tak možno by sa mu hodne veľa vecí v živote zmenilo. Toto je tiež taká hodne zásadná vec. Mať tie správne veci na správnych miestach. Ešte sa opýtam na oblečenie. Totižto my tvrdíme, alebo čo sa zaoberáme aj tou tradičnou čínskou medicínou, a podľa toho spoznáme, že človek s čím má problém tiež, že ako žije a tak ďalej. To je jedno z tých vyšetrovacích aj metód. Že človek, ktorý má problém vyhodiť veci, či už je to staré oblečenie, alebo poviem to tak, staré haraburdy, tak má problémy s hrubým črevom. A teraz, ako sa na to pozeráš ty? Určite rovnako. Človek si niečo nesie, čo není schopný sa toho zbaviť. Takže človek, ktorý začne hromadiť, a človek začne hromadiť po určitom veku, to znamená, že čím je starší, samozrejme, že toto je, poviem to tak, takáto diagnóza, lebo u niektorých je to diagnóza. Áno. Že stále potrebujú niečo nosiť si domov, ale väčšinou to majú starší ľudia. Ako my stárneme, tak stárnu aj naše orgány a okrem iného najrýchlejšie stárnu, ako stárnu naše tráviace orgány. Tak tradičná čínska medicína tvrdí to, že človek po 70 keby sa mal stravovať tak ako ročné dieťa, že takú tú ľahkú stravu, ľahkostraviteľnú stravu, a nerobia to tí ľudia. Stále je tam ten rezeň, šalát a neviem čo a začnú hromadiť. Áno. A toto poukazuje na to, že s tým trávením to tam nie je problém. Keď si odpracujú, dajú preč tie veci, tak častokrát ako vidím tam zmenu, že áno, že to trávenie sa naozaj zlepší. Takže takisto sa na to pozeráš aj ty. Určite áno, určite. Dobre, a čo u niektorých, ktorí majú napríklad psychické problémy, tak tým, že upracujú ten svoj byt a dom, tak nastanú môžu si určite je dobré, že vôbec niečo urobia. Ako náhle proste človek urobí nejaký krok k zmene, tak tá zmena príde aj na tej psychickej úrovni. Hej. Ja nehovorím, že ho to vylieči, ale veď sama dobre vieš, máš ľudí a ľudí. Sú ľudia, ktorí chcú a sú ľudia, ktorí proste príjmu, čo im dajú. Takže ide za lekárom, nahádže do neho antidepresíva a podobné veci. A keď ho chceš, aby odišiel z tejto cesty a išiel na inú cestu, aby sa dal do poriadku orgány, tak
nemá na to silu. Čiže... Nemá energiu, lebo má potlačenú tú energiu. Takže aj pri tom sme tak, že človek pokiaľ neurobí zmenu a nechce urobiť zmenu, tak takým človekom sa nepohneme. Presne. Ale pokiaľ, ako ste otvorení k týmto zmenám, tak jednoducho pomoc sa dá nájsť. Určite. Teraz musím povedať, že zrovna mám podnikateľa, mám z neho obrovskú radosť, pretože keď niekto uchopí vlastne tie moje odporúčania tak, že behom druhého dňa ide meniť a radikálne zmeny typu OK, tento nepravidelný tvar proste vylúčim z podnikania, idem to zrušiť obchodnú zmluvu, tak si hovorím, tak to je človek, ktorého mám radosť, že proste pochopil, o čo mi šlo, o čo ide vlastne celej tejto teórii a v tej štúdii a čo dokáže zmeniť tým. A mám z toho hrozne radosť, pretože viem, že tomu človeku proste prídu veci do života, aké si praje. Takže vždycky je dobré, keď človek v prvom rade chce. To vždy je to tak. No. A vo všetkom. No. Lebo pokiaľ človek chce, tak zrazu aj ten učiteľ sa nájde. Žiak je pripravený, učiteľ sa nájde. Áno. Ale sú aj takí ľudia, ktorých sa chcú len vyrozprávať, ale nechcú robiť zmeny. Áno. Takže s tým sa stretávaš aj ty. Určite áno. Stretávam s takými ľuďmi aj ja. A tam bohužiaľ pomoc nevieme. Tak, presne tak. Gabika, veľmi pekne ti ďakujem za dnešný rozhovor. Chcem sa ťa opýtať, či ešte prídeš medzi nás? Určite moc ráda. A kto chce pomôcť, tak ako sa na teba môže nakontaktovať? Kde ťa nájdú? Určite si ma nájdete na internete pod menom Gabriela Horáčková Voštináková. Tak aj vám ďakujeme, milí diváci, a prajem vám krásny deň. Krásny deň.